Matovič prišiel s ďalšou novinkou. Sám chce rodičom určovať, do ktorej základnej školy majú prihlásiť svoje deti. Doteraz bol výber dobrovoľný. Tento jeho zámer už pobúril nielen rodičov, ale aj odborníkov v školstve. Podľa ministerstva školstva by mali deti chodiť do tej základnej školy, do ktorej spádovo patria. Ak by návrh u poslancov prešiel, rodičia by si viac nemohli zvoliť, na ktorú školu prihlásia svoje dieťa. Výnimku by tvorili len cirkevné a súkromné školy, na ktoré by sa pravidlo trvalého bydliska nevzťahovalo. Rodič má právo si vybrať pre svoje dieťa školu, ktorú chce. Keď ten rodič to dieťa vozí do školy, tak jemu sa možno lepšie hodí škola, ktorú má blízko svojho pracoviska a nie blízko svojho bydliska. Rodičia sa teraz rozhodujú aj podľa kvality a dobrého mena školy. Rodič si dával dieťa tam, kde vedel a mal poznatky od druhého rodiča, že tá škola robí niečo navyše, že proste sa o deti dobre stará. Aj tento návrh však môže niekomu pomôcť. Ide o školy, ktoré majú vysoký počet žiakov zo sociálne slabšieho prostredia. Najmä na východe Slovenska totiž rodičia radšej vozia svoje deti inam, aby ich oddelili od slabších spolužiakov, prevažne Rómov. Tým školám to určite pomôže, lebo dostanú aj bežnú populáciu vlastne. Keď máte v triede viacej šikovných detí, tak tá celá trieda sa potiahne. A je bežne známe, keď máte v triede málo šikovných detí, tá celá trieda padá. Rodičia však s takýmto riešením zrejme spokojní nebudú. My sme v tejto veci oslovili aj ministerstvo školstva, ale veľa sme sa nedozvedeli. O tomto zámere sa budeme vyjadrovať až potom, ako sa so správou o stave školstva oboznámia poslanci. Predčasné vyjadrenie by nebolo korektné. Odborníci z radou učiteľov by si želali, aby sa do riešenia tejto problematiky zapojili aj rodičia školopovinných detí. Ja by som sa veľmi rád dožil dňa, kedy rodičia pochopia, že tu niekto zúfalo proste manipuluje ich životom ich detí a obmedzuje ich práva a že tí rodičia to dajú aj proste pocítiť. Beata Kšenžíková, televízia Joj. V areáli jednej z firiem v